Zatkli ťa za to, že máš tichý zvonček a prasknuté sklíčko? Presne tak. Výborne. Takže Julo sa do práce vrátil premotivovaný. No, tak ono to bolo len také nedorozumenie. Všetko sa vyriešilo. Šimon tam ešte bude? Neviem, prečo. Idem za ním. Musí mi to vysvetliť. Nie, nemusíš. On ma prepustil a vymazal záznam. On ťa prepustil, vymazal záznam, OK. Ako sa cítiš? Aspoň ti dali niečo jesť? Nie, vlastne ani netreba. Ja posledné dni nejem. Mám stresy z tých projektov. Samé hádky, mama sa na mňa hnevá. Zajtra bude pokoj. A potom už len budeš dávať pozor na to, ako sa v krivom rovnajú zuby. Hm? Tá akcia musí ísť. Zvládneme to. Neboj sa. No vieš čo, úplne som hotová. Išla by som si asi lahnúť. Jasné, tak poďme domov, urobím čaj, niečo na večeru. Ja by som ostala spať tu. Bude ti to vadiť. Nie, jasné, v pohode. Zajtra nás čaká dôležitý deň, takže musíme mať čistú hlavu. Ďakujem. OK. Tak sa uvidíme zajtra. Hej. Dobrú noc. Dobrú noc.